je Falpo, je to zás, vítajte pri ďalšej časti Let's Play na hru Dark Souls. Dobre, takže ideme sa jebať s... Kokonome, som zabudol ich meno. Gargoylami. Nie! Ja som debil! Ja som si jestu som minul s plnými hapkami, ako vážne. No jasné, debile, musíš sem prísť, že? Som taký kus kokota. No poď. Easy Alberta. No. Súri na nos. Počkaj, vypíme si svetielko. Hej! Dobre. Buďte vidieť môj škaredý ksicht aj bez svetla. A poď! A poď! A poď! A poď! A poď! Hej! Nie, ani neskúšaj. A poď! Poď! Počkaj, tu je ešte jeden, nie? Či? Dobre, ok. Už pôjde hneď po mne, že? Gargoylak. No. Takže zdrhej. Chod do prdele, ja si chcem svoje souly aspoň zobrať. Tak dík. Ale kamoš, ak som to rolol. Jasné, rovním sa ku mne a jeb. Ale však to sa nedá. Piča furt len lieta. Áno! Díky, kamo! Alberta, nie je neho dobrá. Okej. Pokus číslo 3. Sekíra. Napad ďalší. Longsword, pekne. OK, to je ďalší. Pa. OK. Čo
si to dáme na jednu ručku, lebo tu sú tieto sračky červenokošci. Kurniak like a pro. Stena. Čo z bitches? Skoro mi nič nezabrali. Jasné. Prienku gargoylov ten mi natáhne prdel na 5 krát. No. Oficiálne ľudia, toto je najďalej, čo som sa dostal v Dark Soulsoch. Gargoyle mi natrhol prdel. Vždy. No. Let's go, bitch. Ujojojoj, už je ku mne. Dušičky, dušičky. Recoverni to! Nepadla z neho sekírka. Ty kokot. Hej! Mám to i chvostík, mám to i chvostík, ty pičus. Mám tvoj ocásek. Mám len 93. No. Ach, jaj. Prečo si ja robím takéto utrpenie? Lení. Okay. Vyriešené, poriešené, rozbité, zajebané, kaput, ňoňoňoňo. Ty kokot. Dobre. Kľúci, taťka je doma. Kur, nejaký samopal mi najebali. No, ty piča. Nie, nie, neskúšaj to. Nie! No. Okej, 400 si na gargoyla. Čo mám pocit, že mi sa strhá prdel na sračky. Áno, je to klasická hra. Vždy, keď ide seknúť, treba rolnúť. Klasický princíp Dark Souls. No, poď sem, ty pivo. Mi zdrhala trošku podložka pod pivo, sorry ľudskovia. Kde sú moje dušičky?
Blíži sa Halloween, chceme svoje dušičky. Ojojoj, kamo. Ako vážne? Ty si piča! Počkaj, týmto keď seknem, je takto. A keď seknem... Však je toto... Je to menej, ale... Dobre, ideme dual wield. Jebať na to. Jež nebude. Serious bro. Kokot. OK, takže hen tomu treba odjebať odsásek. Nech ma nesere. Vážne? Vážne si jeden tento kokot mal takto naložiť? Ajaj. Kluci, teďka je doma! Ty si kokot! Spičený, pojebaný, retardovaný, drbnutý. Áno, ešte vy ma zabite. Ty si kokot. 5 miliónov duši v piči. A Dark Souls sa začína. Dobre, že mám to pivo, lebo asi by ma jeblo. Počkaj, dá sa opraviť zbraň? No poď sem, ty Gimli, jeden škaradý, zubatý, bradatý. Áno, opraviť. Ja mám 0 duši, OK. Jasné, poupravujem všetko úplne. Skúšmený bonfire, nezavadzaj. No, poďme to ujebať. Poďme to ujebať. Ty kokot, skurvený, retardovaný, jemnutý. Nahypovaný nasp... NIE! Ja chcem jen toho! Archera, debil. NIE! Poď. OK, to máme. Je to tam kokoté. Dobre, jedna ručka. Počkaj, nepadlo si iba nič? Nie, tu je len oné. Čekni si krva. Po piči. Luci, teďka je doma. Debili! OK, dual build, dual build. Gargoyle, ty, ja.
dole, ideš dole, kamo, ideš dole. Vieš čo to znamená, vieš čo to znamená toto? Že asi kapnem za chvíľu. Dval viltku. Treba to brať sa lepšie stránky. Aspoň už nemusím zbierať svoje duše. Koko, čak som to rolol. Chvostík, odsásek mu daj do piče. To je pičus. Nechoď od ňu! Do kokota. Nie, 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 nie! To je pičus, to je pičus. Áno, zjeb sa zo strešky. Hurá, hurá. Potrebujem pivo, potrebujem pivo! Áno, určite si všetci hovoríte, je to sračka, ale do piče, toto je moja druhá Souls hra. Je pravda, že som prešiel Nioh, ale... Pič tam! Ty kapneš, ti to hovorím. Ty skurvený lietavci chrlič! Ideš dole. Kokot. Píča. Okej. Je to tam, kokoté. Aj sa normálne. Nepotrebuješ mať dual wield. Proti tomuto debilovi. Ej. Kľúci! Kľud! Vy ste jebliny, vy ste jebliny, viete o tom, že? Hej, nie, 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 žiadne unahlené. Jebnutý kokot, retardovaný, spičený, drbnutý. Všetko to zabí. Ty si piča! Ja ich tak nenávidím. Dobre, mi to je jedno, že mám 3 estusky, pretože to nesiniem pri Gagelovi použiť. Čo to bolo? Schody do nebe. To je kokot, ani trafiť mi ho nedovolí. No poď, poď. No jasné, ocáske mne jebne. Nie! Okej. Poď sa zdo... Piče. Nie, on nie... Uj, on hoď oheň. Ty čupka. Takže ste už dvaja, čo? Vidím. Nie! Nie!
Kluci, leto skončilo. Grill party nebude. Dostal som sa kudvom, kudvom. Piči. Nahypovaný. Prehypovaný. Jebni ho. Dobre, toho máme. Napoď sem, ty piča, napoď sem, napoď sem. Až to. A ty chceš umrieť tiež, že? Ty si kokot! Hen takú ranu mi dáš za jednu estusu? Strca do piče. Jeme sa na celý YouTube a jeho oné reklamy a nespoplatné videá aj tak mi oné pri mojich 10 zhliadnutiach videí. Nie! Nie! Máš to, máš to, ty kokot, máš to, máš to. Klutam. Bro. Bro. Dobre. Je z vás žradlo. Pre psy. Čopky. Nie. Nič nebude. Nič nebude. Kurva, táto hra je po piči. Áno, jebe mi. A čo už? Poďme, poďme. Rozcvička na rebriku. A jebeme odsazen tomu skurvenému, jebenutému chryčovi. Duše, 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 daj. Daj mi duše, daj mi duše. Kde sú duše? Kde sú duše? Hej, ako úplne... To vážne úplne na okraj. Oj. Á, už viem nejak na teba, ty. Oj. Nič som nepovedal. Áno, prste mi ikačko zajebe. Čo by? Čo ma nešťuchne za jednu pätinu HPčie, keď mi môže proste ikačko zajebať? Ty si taký skurvený pičus, jebnutý retardovaný. Ty si ho sa do piče, ty jebnutá retardovaná piča skurvená. Áno, vystrel, vystrel. Áááá. Krajačka. Ej! Pre. Nehytol si ma, nehytol si ma! Neminul som si estusu a teraz ma tento nasere. Zajebe mi takú ránu, že mi zomre polku hapiek. To už vidím na dve estusy. To som nebol ja. Ja som v tom nevinne. Ty si kokot! Čo hovorím, že mi...
Zajebe za Estus, no. Chlo. Popiči sa máme. Ty si kokot! Ja ťa nenávidím. Áno, 15. 15 poďte všetci po mne, nie? Áno, a ten hošial, ty kokot. Srdca do piče, ty debil retardovaný, nemrtvý. Nemáš byť najväčšia sračka a nie mi tu robiť takéto? Áno. Zlomený meč. Áno, zlomený meč mi daj ty. Nebudem tu nadávať. Som kľudný, som kľudný. No a ešte na poschodie. Kde sú moje duše? Kde sú moje duše? Ja chcem svoje duše! Ty kokot, ako mi najebal, si normálny? Kamo, kľudný hormón. Díky. Hrel sa. Jasné, teraz mi zajebeš niečo s kostom, že? OK, teraz bol chvostík, dobre, dobre. Hej, nie! Dáme dual wield, nebudeš ma srať, ty piča. No poď. Teraz dá. Však ja si na tomto gamepad rozjebem, joystick. Koko, to musím ísť dozadu, dobre. Teraz sa chvostom zaženie po mne. Nie? Kým dneska mne padnú gargodovia, nejdem spať. Určite už v tejto časti to nestíham, ale v ďalšej to bude. Už to cítim v kostiach. Nechcem čítať žiadnu správu. Nič nebudeme čítať, všetko pekne zmasakrujeme a sme spokojní. Ty piča. Hej, ako vážne, ty si nekapol? Šťastie. Dobre, máme 4 estusy, máme 4 estusy na Gargoyle. Čo dáme? Nie! Debil! Spíčen! Kokotí retardovaný, trpnutý! Vyfačíte mi! Nenávidím ťa, chamo, nenávidím ťa. Posraté, skúžené, sračkové, najväčšie šmejdy, aké môžu byť, a takto ma seru.
toľko to hapečie. Dám si Estosku. Miniem ho nadarmo. Pretože mi to nedoplní celý potenciál. Nedám si Estosku, samozrejme. Ten kokot mi teraz zabije IKčko. To vidím, to už vidím. Oj, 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 oj. Jebem sa na teba. Chcem svoje duše, chcem svoje duše, chcem svoje duše. Chod do piče, chod do piče, chod do piče. 3900. Ty si kokot! Nemám ťa rád. Toto nebudem komentovať. Vidíme sa v ďalšej časti.